Leto sa môže začať, kúpaliska už otvárajú svoje brány. Prvé tohtoročné kúpanie pod holým nebom si Košťania vychutnali v sobotu na Ribe. Na Ribe ostalo vstupné oproti minulému roku nezmenené. Na túto sezónu chystajú viaceré novinky. Jednou z nich je napríklad namontovanie šmýkalky. Počas tropického víkendu bola Ryba Anička jedinou možnosťou pre Košťanov okúpať sa priamo v meste. Aj keď prevádzkovateľia boli pripravení na tisícovú návštevu, kúpalisko vo Švíkoch nepraskalo. Aj napriek tomu si niektorí v bufete postali aj 40 minút. Navštevníkov na Rybe počas obednejších hodín v čase nášho natáčania zastihol aj menší dážď, no ani to ich neodradilo od kúpania. Kúpalisko Triton, mestské kúpalisko, ale aj Beach Club plánujú otvoriť svoje brány 20. júna. Pre televíziu naša Michal Čabaj a Peter Oroz.